Ahojte, konnichiwa, vítam vás pri dnešnom novom videu, ktoré je o tom, ako som sa dostala na môj vysnívaný odbor japanológiu na Univerzite Karlovej. A rada s vami zazdielam pár rád a trikov, ktoré pomohli pri prijímacom konaní mne. A myslím si, že ak máte záujem o štúdium japanológie na akýkoľvek inej univerzite v Čechách alebo na Slovensku, prípadne nejaký iný azijský jazyk, tieto rady by vám mohli byť nápomocné. Tak dúfam, že si video užijete a teda poďme na to. Mojou prvou radou je určite pripraviť sa na základe kvalitných kníh. Tu je zo pár takých, ktoré určite odporúčam. Poďme si ich predstaviť. Môj absolútny favorit je kniha, ktorá sa volá Vejar a meč. Je pomerne ťažko ju zohnať, ale nie je to nemožné, takže vám držím palce, pretože táto kniha, ako si môžete všimnúť, vám dá vlastne taký úplný základ vo všetkých oblastiach, ktoré sa týkajú Japonska. Myslím, že je to rozdiel na kultúru, históriu. Ja sa na to pozriem, myslím, že to je áno. Máme k tomu úvod. To bola jedna z tých otázok aj na príjmačkách v minulých rokoch, že vlastne keby Japonsko ako územný celok prenesieme z mapy Ázie na mapu vlastne Európy, alebo povedzme, že západnej časti sveta, ako by sa rozprestierala, a presne to tu je. V Európe by teda severná časť Japonska ležela na úrovni Benátok, zatiaľ čo jej najnižšie ostrovy by sa ocitli uprostred Sahárskej púšte. Nespočet dôležitých informácií, základného prehľadu, ktoré nemusíte zbierať vlastne tieto informácie kade-tade po rôznych stránkach, ktoré nemusia byť vôbec overené alebo nemusia byť aktualizované. Dobre, táto kniha je tiež nie najnovšia, ale naozaj ju odporúčam. Napísala ju pani Libuše Boháčková a Vlasta Winkelhoferová. Takže naozaj táto kniha je 10 z 10. Ja som ju získala tak, že som ju našla u môjho ocina v knižnici, takže on si ju kúpil za svojich mladých študentských čias, takže ďakujem ti, oci, vďaka tebe mám túto knihu a vďaka tebe som sa tiež dostala na Univerzitu Karlov. Čo sa týka nejakého základného literárneho prehľadu, odporúčam tieto 3 knižky. Myslím si, že najviac dostupná z nich je práve táto. Vlastne to je japonská literatúra, rok 712 až 868. Tu napísal Zdenka Švarcová. Naozaj odporúčam. Je dosť hrubá, ale máte tam aj obrázky, takže ak to pomôže. A určite vám dá základ do celej japonskej literatúry tohto obdobia. Máte tu popísané takisto dôležité osoby. Je to vlastne ako taký slovník a naozaj vám ho odporúčam, využite ho aj počas štúdia. Naozaj odporúčam túto knižku. Slovník japonskej literatúry. Ja som ho získala vlastne cez bazár, no vlastne antikvariát, a má úplne výborný stav, vyzerá ako nová. A je to vlastne úplná encyklopédia, je to naozaj slovník, takže máte tam podľa hesiel vypísané mená autorov alebo postav, ktoré sú dôležité, ale takisto to máte rozdelené napríklad na modernú literatúru. A ja to mám strašne malo počiarkované a zakružkované. Zoznam skrate súčasný nástin vývoje japonskej literatúry. Je to naozaj dobrá knižka, odporúčam. Moja absolútna srdcovka je Krajina japonskej duše od Antonína Limana. Naozaj odporúčam túto knižku. Nádherná. Vlastne rozoberá tam základné japonské diela, ktoré by ste mali poznať, a vlastne, čo je pre mňa veľmi dôležité, dáva vám tam vlastne tú analýzu, že čo to dielo vám má odkázať, čo vám má povedať, ako sa naň má nahliadať, ako s ním máte pracovať. Je to úžasné a je to pre mňa, to bola takisto aj ako keby také vodítko, aké knihy by som si teda mala naozaj prečítať, na ktorých môže stať vlastne ten obraz japonskej literatúry nielen pre cudzincov, ale aj pre Japoncov samotných, ktoré diela oni vnímajú ako tie najzákladnejšie a tie najrídzejšie pre ich vlastnú krajinu. Naozaj túto knižku milujem, odporúčam, je úžasná. V náväznosti na to sa mi podarilo vlastne získať takýto unikát, a to je
Knižnica Nobelových cien Kawabata Yasunari, Spiace krásavice a Hlas hory a vlastne je to vydaný slovenským spisovateľom. Tak trošku to vyzerá ako Biblia, keď sa na to pozrite, ale není. A je to vlastne, neviem, či to není jediná knižka, ktorá vlastne v tej dobe vyšla v slovenčine a prekladal ju Viktor Krupa. Takže pánovi Krupovi naozaj zo srdca ďakujem, túto knižku milujem. Takže Hlas hory a Snežná krajina. Áno, takže naozaj túto knižku je to moja veľká cennosť. Takže Hlas hory určite, alebo Spiace krásavice, Zimná krajina, Snežná. Akúkoľvek knižku od nositeľa Nobelovej ceny za literatúru z Japonska, čo je buď Kenzaburo Oe alebo Kawabata Yasunari, je absolútne pre mňa základ, ktorý musíte. Bolo by dobré, aby ste mali načítané. Je podľa mňa tiež veľmi dôležité mať načítané nielen o tej samotnej krajine, ktorej jazyk chcete študovať, teda či už je to teda japanológia, koreanistika, sinológia a podobne, ale mať ako taký celkový väčší pohľad, mať taký ako ucelenejší obraz na základe toho celého regiónu, teda ako susedné krajiny vnímajú tú danú zem, aké majú historické nejaké rozdielne či rovnaké názory na nejaké udalosti. Napríklad ja som dlho nevedela sa tak pozrieť na všetky tie udalosti druhej svetovej vojny, čo vlastne Japonsko napáchalo vo svojich kolóniách a za vlastne doby imperializmu, kým som si neprečítala vlastne diela, ktoré buď boli od korejských alebo čínskych autorov, takže veľmi, veľmi odporúčam a sú aj také knihy, ktoré majú ako keby prierez celou tou oblasťou, napríklad táto kniha Umenie Číny, Korea, Japonska, veľmi doporučujem. Budete vidieť aj, ako sú jednotlivé kultúry vzájomne ovplyvnené, pretože naozaj krajiny, ktoré susedia, je veľmi malá šanca, že sa vzájomne neovplyvnia a hlavne, keď už niečo teda viete o Japonsku, teda to písmo, ktoré majú náboženstvo a tak ďalej, teraz okrem Shinto, myslím buddhizmus a tak ďalej, konfucianizmus, všetko prišlo od niekaľ a je dobré chápať ako širšie súvislosti. A taká posledná vec k týmto faktografickým knihám, toto je absolútny skvost, je o to neustále bitka, pretože ja stále sledujem tie rôzne antikvariaty, ktoré ponúkajú knihy, po ktorých je dopyt a už sa netlačia nové kusy. A to sú určite Dejiny Japonska. Pár ľudí, ktorých poznám, majú aj tie originály za šialené peniaze, ale viete si to buď požičať z knižnice, alebo si to nejak inak získať. Nie je to nemožné, je to náročné, ale oplatí sa, pretože táto kniha je naozaj veľmi, veľmi užitočná, nielen čo sa týka príjmačiek, ale aj štúdia. Ja som sa tiež učila na všetky vlastne skúšky z dejín, vlastne primárne z tejto knihy a myslím, že sa to využije aj na štátniciach, takže túto knižku naozaj odporúčam. Dejiny Japonska, vydali to Lidové noviny a teda poďme na niečo, čo sa číta ľahšie a čo možno budete mať trochu väčší požitok ako len učiť sa počiarkovať a nálepkovať, ako som to robila ja. Japonských románov je nespočet. Všetky sú dostupné buď v knižniciach alebo aj v knihkupectvách, ktoré sa toho prekladá naozaj veľmi veľa, takže nie je problém si niečo zohnať. Je podľa mňa fajn nečítať úplne všetky tie tuctové knihy od Murakamiho. Sú teraz aj iní autori, ktorí sa dodatočne prekladajú, ktorí naozaj stoja za to, podľa mňa Osamu Dazai alebo Kawakami Mieko. Je kopu iných autorov, ktorých diela sa vám môžu zapáčiť, ale samozrejme nemusíte byť tak literárne orientovaní, ako som ja. To bola vlastne ako keby moja nejaká doména, alebo tomu, čomu sa rada venujem, sú proste knihy a literatúra. Určite pozrite môj Instagram, tam som sa tomu venovala dosť veľa, aké knihy som prečítala, aké knihy naozaj odporúčam, mimo týchto základných. Budete to mať nalinkované dolu, môj Instagram, a vlastne keď si ho otvoríte, mám tam také pripnuté reels, kde som to vysvetľovala, aké knihy, prečo a na čo sú dobré, takže určite to pozrite a poďme na inú časť. Takže keď sa pripravujete na príjmačky, každá univerzita má zverejnené na svojej nejakej stránke, buď teda katedry alebo fakulty,
aké sú požiadavky na prijatie na ten daný odbor. Ak sa zaujímate o japanológiu, predovšetkým na Univerzite Karlovej, sú od vás vyžadované už nejaké znalosti japončiny, teda znalosť hiragany, katakany a je tam zoznam znakov, ktoré by ste mali ovládať. Dôležité podľa mňa je to, že ako sa naučíte čítať a pracovať so znakmi, pretože to je naozaj dôležité a to sa s vami bude ťahať vlastne celé vaše štúdium japanológie. Preto je podľa mňa veľmi dôležité si nájsť nejakú knihu alebo nejaký študijný materiál, ktorý vás vlastne prevedie tým štúdium tých znakov, pretože budete mať aj úvod do znakov v škole, kde vám akože vysvetlia, ako fungujú radikály a všetko možné, ale nebude na to toľko času, možno, takže je podľa mňa lepšie sa na to pripraviť už dopredu a takisto vám to pomôže aj pri memorovaní znakov na tú prijímaciu skúšku. A ja som si kúpila kedysi vlastne túto knižku a celkom bola fajn, odporúčam ju, ale nemusíte úplne investovať do nejakých fyzických knižiek, stačia vám aj nejaké buď videá alebo nejaké online zdroje. A ja osobne odporúčam, tak si cvičím znaky ja doteraz, je stránka vlastne Vani Kani. A je to veľmi dobrá ako keby stránka, ktorá vás naučí chápať radikálom a stále vás z nich skúša, až potom sa prechádza na tie znaky, takže ich naozaj nemôžete preskočiť. Je to niečo, čo s vami zostane potom po celú tú dobu štúdia, ak si vytvoríte ten návyk. Dôležité je ale to, že musíte poznať anglický jazyk, pretože tá stránka je vlastne určená pre ľudí, ktorí sa učia japončinu a vychádzajú z anglického jazyka. Na úspešné zvládnutie prijímacieho konania musíte vedieť základy angličtiny na úrovni, myslím, B1 alebo B2. Nie som si úplne istá. Dôvod, pretože učebnice, z ktorých sa budete učiť, sú vlastne primárne prekladané do angličtiny. Možno v Olomouci alebo v Brne sa ide podľa iných učebníc, ale na Univerzite Karlovej sa ide podľa týchto. Takže je dobré zapracovať na svojej angličtine, aby ste potom chápali, čo sa vlastne učíte. To, čo sa od vás vyžaduje na prijímačkách, sa trošičku mení rok od roku, takže preto je vždy dôležité, aby ste si na tých stránkach naštudovali to, čo vás čaká a to, čo je naozaj dôležité. Keď som bola na prijímačkách bolo to rozdelené kvázi na 2 kolá. Prvé kolo boli tie všeobecné študijné predpoklady, kde bola aj angličtina, český jazyk, nejaké logické úlohy a test z angličtiny. A potom nasledovalo druhé kolo. Počkajte, myslím si, že my sme tam mali už aj znaky, hej, že my sme tam už mali aj tú časť s hiraganou, katakanou a so znakmi. Takže to bolo vlastne v tej písomnej časti a potom do tej ústnej časti sa prechádzalo, kde sa riešili tie tematické okruhy. Na internete bolo vypísaných 10 tematických okruhov a vlastne doporučená literatúra v tú dobu neexistovala ako povinný zoznam četby. Všetko bolo iba doporučené, takže nebol nejaký ako keby úplný základ, ktorý si máte prečítať striktne daný, ale momentálne viem, že tie nižšie ročníky, lebo ja som teraz momentálne v 3. ročníku, to už mali inak a že už mali aj tú povinnú literatúru, takže k tomu, čo som vám spomenula a to, čo nájdete na mojom Instagrame ako odporúčanú literatúru, tak to je buď navyše, alebo sa to prekrýva s tým základom, ktorý si musíte prečítať a o tom není žiadna, to proste je základ, čo musíte vedieť a čo musíte mať načítané. Viem, že je problém to zohnať, ale ak nie ste úplne z Prahy, je podľa mňa výhodné, ak si to skúsite zohnať v nejakej inej knižnici, ktorá je mimo Prahy, lebo tá bude podľa mňa najviac vyťažená. Ja som tiež veľa kníh, ktoré som prečítala na tie príjmačky, získala vďaka Univerzitnej knižnici v Bratislave alebo nejaké iné mestské knižnice alebo antikvariáty. Naozaj sa to oplatí striehnúť. Bola vlastne tá ako keby to potrebné do toho sa dostať na ten ústny pohovor, kde bol maximálny počet bodov 50 a ja som získala 50. No, tam sa vlastne hodnotili tieto veci. Motivácia k štúdiu a znalosť z tých okruhov a zoznam prečítanej literatúry. Ja som na tie príjmačky išla teda v roku 2022, áno. A ja som mala vtedy, myslím, že na zozname 82 kníh. Nejak tak to bolo. Proste som sa hecla, hej.
roky čítania sa nejak zúročili, hej, ale samozrejme to neboli všetko len japonské knihy, bola tam aj korejská literatúra, mala som tam nejaký tajvanský román, mala som tam tiež históriu Číny a bla bla bla, proste boli to okruhy, ktoré spadali všetko, čo sa týkali vlastne toho regiónu. Motivácia ku štúdiu je vlastne to, ako vás zhodnotí porota, nakoľko naozaj ste motivovaní ten jazyk študovať. To znamená, že sa vás budú pýtať, ako ten jazyk chcete v živote nejak zúročiť, čo s ním chcete robiť, aký je váš cieľ, na čo sa chcete zamerať, lebo to je vlastne tiež dôležité. Tá škola tiež ponúka tie miesta pre potenciálnych vlastne pracovníkov v oblasti, ktorá je dosť úzko špecifikovaná, takže je podľa mňa dôležité tiež si ujasniť, čo s tým jazykom chcete robiť a vedieť to odprezentovať. Tiež vedieť odprezentovať, čo vás na tom Japonsku naozaj baví. A keď poviete len, že kultúra a história, tak verte mi, že sa vás pýtajú, že čo konkrétne. Takže treba byť naozaj ako úprimný a pripravený, že čo presne vás zaujíma. Ja neviem, ja som ten literárny typ, takže ja som mal svojich obľúbených autorov, svoje obľúbené diela, žánre, vedela som to nejak prepojiť s tým, s inou literatúrou, ktorá je buď povinná na Slovensku alebo v Čechách. Jednoducho vidia, že máte ten záujem a ten prehľad. A potom sa dostávame k tým tematickým okruhom, ktoré je naozaj dobre si vypracovať svedomito, lebo ak si ich urobíte dobre, budete z toho čerpať aj počas štúdia, čo som urobila aj ja, pretože tam boli... musela som si otvoriť počítač, aby som si našla ten dokument, na ktorým som strávila neuveriteľne veľa času. A vlastne to boli tematické okruhy ke znalostnému pohovoru z reálií Japonska a zemí východní Asie. Takže jazykové znaky a ich povaha, pôvod a funkcie jazyka, štruktúra jazyka, jazyk a myslenie, japonský jazyk a jeho špecifika, formy japonskej poézie do roku 1868 a tak ďalej. Naozaj je to niečo, čo určite zúročíte počas štúdia, ale je to náročné si to vypracovať, preto je dôležité, aby ste si na to urobili čas a ku každému okruhu aspoň vedeli niečo. Ako osobný typ je môj ten, že väčšinou sú veľmi láskaví a dajú vám na výber, aby ste porozprávali o niečom, čo vás baví a o čom niečo viete. Takže nevadí, ak si aj nevypracujete úplne všetko. Keď budete o niečom aspoň trošku tušiť, nič vám nezaskočia, ale keď si naozaj k niečomu nájdete cestu a budete to vedieť dobre, odprezentujte vlastne tento okruh a podľa mňa to bude dostatočné na to, aby ste prejavili svoju motiváciu. Budete teda dobrý kandidát na to, aby vás možno prijali. Takže môj dokument mal 52 strán, čo sa týka, 56 strán, takže ja som si naozaj akože dala záležať. Možno jedného dňa budem dobrá a podelím sa so svojou prácou, ale uvidíme, možno jedného dňa. Taká literatúry, tam som tiež si robila taký ako keby zápisník, že aké dielo som prečítala, aké mám z neho dojmy a tak ďalej. Robila som si taký tzv. Literárny denník, to vám tiež odporúčam, je to dobré, ak nemáte úplne pamäť, že no, tak to som čítala pred 3 rokmi a o čom to vlastne bolo? Pretože akúkoľvek knihu spomeniete, že máte prečítanú, mali by ste o nej niečo vedieť povedať. No, takže to nás privádza ku koncu tohto videa, takže budem vám všetkým držať palce, kto sa chystáte na príjmačky. Určite nezabudnite pozrieť môj Instagram, pretože tam som sa tejto téme venovala naozaj viacej. To bol vlastne prvotný dôvod, prečo som si svoj Instagram Kikahako založila, pretože som chcela tiež zazdieľať moju cestu, ako som sa na tie príjmačky pripravovala, lebo boli roky, keď som ja hľadala tieto informácie a skoro nikde žiadne neboli. Takže sú tu pre vás. Ak vás táto téma naozaj zaujíma, chcete sa pripraviť alebo chcete počuť, ako sa pripravoval niekto iný, komu sa to podarilo, budem sa tomuto venovať možno v budúcich videách viac, ak budete mať záujem a určite na mojom Instagrame. Takže ďakujem pekne a matane!